Turčín Poničan. Jajže Bože, strach veľký, padli Turci na Poniky. Padli, padli o polnoci, jajže Bože, niet pomoci. Ľudia Boží, utekajte, zajať Turkom sa nedajte. A čo mladúo zutekalo, a čo starúo nevládalo. Skočil Turčín bystrým krokom do Jelšiny nad potokom. Našiel on tam starú ženu medzi krovím učupenú. Také on jej robí múky, do železa dal jej ruky, povraz hodil na jej šiu a o koňa pripel si ju. Vláči Turčín starku, vláči, po hrobline, po bodliači, starkej krev sa z nôžok leje a Turčín sa iba smeje. A keď ona už ustáva, kančukou ju pošibáva. A keď ona na zem padá, ostrohami v bok ju báda. Hučia, hučia Turkov čaty, poháňajú ľud zajatý. Tri ráz mesiac už omladol a oni vždy tiahnu nadol. Ten turecký svet ďaleký, prešli oni pres tri rieky. Zašli oni za tri hory, zastali pri šírom mori. A nad morom mesto leží, tyči k nebu tisíc veží. Jaj Bože, len smutno je to, na tých vežiach kríža nie to. A keď blížili sa k mestu, Turkyňa im zašla cestu. A Turkyňa ako ruža pekne víta svojho muža. Vítaj mužu, vítaj žemi z tej uhorskej krásnej zemi. Či sa dobre vám vodilo, či vám šťastie poslúžilo? Dobre, dobre sme chodili, Maďarov sme si podbili a Slováci sa nedali, preto sme ich zrabovali. A čože je tu nového? Povedz, žienko, dač dobrého. Dobrá, dobrá tu novinka, požehnal ti Pán Boh synka. A ja vediem otrokyňu, nášmu synku varovkyňu. Keď ho bude kolísavať, pekne bude mu spievavať. Slovenka to, tam od Hrona, veľmi pekne spieva ona. Bo spevu na Božom svete nad slovenský nenájdete. Turčín sedí, kávu pije a Turkyňa zlatom šie. A starka si spieva tíše a Turčiatko im kolíše. Hájaj, búvaj, krásno dieťa, donesiem ti z hája kvieťa. Donesiem ti z rúže púčok, veď si ty môj milý vnúčok. Dopočul to Turčín mladý, hneď so starkou stal do vady. Ako ty smieš to spievati, či si mu ty stará mati? Raz poniky rabovali, syna môjho sebou vzali. Syna môjho v treťom roku, mal on hviezdu, znak na boku. A Turčín a jeho žena hodili sa na kolená. Odpusť mati svojmu synu pre veľkú jeho vinu. Nebudeš už otrokovať, s nami budeš tu panovať. Chodiť ako my vo zlate a spočívať na zamate. Udeľ vám, Boh, deti moje, sväté požehnanie svoje, ale túžba moja letí len tá, kde kríž v zveže svieti. Tá do vlasti mojej lona, na tie krásne brehy Hrona, tam kvitol kvet mojej mladi, inde sa mne žiť nesladí. Tam pod krížom starší moji v tichých hroboch spia v pokoji. Tam, keď bude vôľa Božia, i mňa ku ním nech uložia.